Julius Šupler musel pred duelom s Českom zapracovať na psychike. Na majstrovstvách sveta sme s veľkým rivalom vyhrali jediný raz. Plekancov gól z 9. minúty chcel nadviazať na šnúru českých úspechov. Hossa, Gáborík. Už to hádza pred bránkovisko Dimitrovi, gól! Vyrovnané 1-1. Šťastný gól postavil Slovákov na nohy a v 31. minúte náš tým už vyhrával. Postarala sa o to trojica Podhradský, Šatan a Kapuš. Ísť dopredu Šatan, má tam Gáboríka, Gáborík príležitosti, gól! Marian Gáborík nazbieral na šampionáte v 6 zápasoch 11 bodov a víťazstvo nad Čechmi malo jeho výrazný rukopis. Nič na ňom nezmenila ani Kleslova konečná úprava výsledku. Rozdiel v skóre nebol taký výrazný ako výškový medzi Chárom a Výborným. Výhra 3-2 však znamenala cenné body.